10 tisíc kilometrov. Zabehla som pižuté, nemyslíte si, že kecám, bolo to pri robote. Polínku tam pobehujem, jak spasený zájac, že sa potím, jak ta svina, to ma sere najvac. Pežot, pežot, šrobujem tam šroby, pežot, pežot, ťažko sa tam robí, pežot, pežot. Už je se mnou, amen. Pežot, pežot, mozol mám jak kamen. Na prestávku utekáme, jak divoké kone. Môžeme sa pohybovať len po modrej zóne. Jednu rýchlo vyhulíme, ale tým je zpátky. Prečo je ťas navlačený, taký strašne krátky. Pežot, pežot, šrobujem tam šroby. Pežot, pežot, ťažko sa tam robí. Pežot. Pežot, už je se mnou, amen. Pežot, pežot, mozol mám jak kámen. Zavolajte monitora, lebo plný mechur mám. Keď nedojde za 5 minút, tak sa asi pocikám. Monitor je, Boh je kde, zase ho tu není. Nevím, či to vydržím, až do konca zmeny. Pežot, pežot. Šrobujem tam šroby, pežot, pežot, tak ťažko sa tam robí, pežot, pežot, už je se mnou, amen, pežot, pežot, mozol mám jak kamen, a keď už je za pedve, tešíme sa všetci, do kabel si nahážeme, rýchlo svoje veci, našadnú sa, ponáhľame, nech sme rýchle venku, zabočíme na 2 deci, do prvého 6.